2. aprílový piatok a sobota sa niesli v znamení víziev, úloh, kresieb, básničiek i pesničiek. Malými, no za to odvážnymi krôčikmi prešli bránou základnej školy Vajanského v Skalici budúci prváčikovia. Máš už pripravenú svoju školskú tašku? Áno, Akej farby je tá školská taška? červenej a černej. Na čo sa najviac do školy tešíš? Na nových kamošov. Prečo ste sa rozhodli práve pre základnú školu Vajanského v Skalici? Pre túto školu sme sa rozhodli preto, lebo chodí do tejto školy aj náš syn a manželka tu vlastne aj učí, je tu učiteľka. Pani učiteľky a páni učitelia na všetkých šikovníkov čakali vo vyzdobených triedach. Budúcich prváčikov hravou formou skúšame a zisťujeme u nich rečový prejav, orientáciu vpravo, vľavo, hore, dole, geometrické tvary a potom nám niečo nakreslia, niečo z matematiky ešte aj ukážu. Hlavne teda je to o tom, že aby nám ukázali, čo už vedia, aby sme nezisťovali, že to, čo nevedia, lebo preto idú do školy. Žiaden budúci školák neodišiel bez vecnej spomienky na prvú skúsenosť so školským prostredím. Veríme, že deti si okrem malého darčeku odniesli aj nadšenie pre hľadanie nových vedomostí a odvahu spoznávať svet.